Tomu, kto prikrýva svoje prestúpenia, nepovedie sa šťastne. Príslovia 28.13. Prestaň to zakrývať. Biblia hovorí: tomu, kto prikrýva svoje prestúpenia, nepovedie sa šťastne, ale ten, kto vyzná a opustí, dôjde milosrdenstva. Príslovia 28.13. Mohol by to byť ten dôvod, prečo sa ti nedarí? Nespracovaná vina je ako kyselina, ktorá rozožiera tvoje sebavedomie. Dokáže ho úplne zničiť. Existuje však riešenie. Kto svoje hriechy vyzná a opustí ich, dôjde milosrdenstva. Vyznaj všetko Bohu. On vie, čo si urobil, a len čaká, kým sa s tým vyrovnáš, aby ti mohol odpustiť a znovu ťa požehnať. Boh je svetlo a nie je to v ňom nejakej tmy. 1. Jána 1.5. Žiadnej tmy. Božie svetlo odhaľuje všetko, čo je skryté. Keď sa v miestnosti rozsvieti svetlo, všimne si aj vírenie prachu či lietajúcich mys. Ak dovolíš Bohu pôsobiť v tvojom živote, stane sa niečo podobné. Začne ti ukazovať veci, ktoré by si radšej ani nevidel. Záležitosti, ktoré si skrýval sám pred sebou. Tak ľahko sa necháme oklamať, hlavne ak ide o nás samotných. Nechceme sa zaoberať našimi chybami a neteší nás, ak ich niekto odhalí. Cítime sa lepšie, ak pred druhými ostanú skryté, hoci sa nimi hlboko vnútri trápime a samých seba za ne odsudzujeme. Čokoľvek skryté však má nad nami moc, pretože sa bojíme, že by to mohlo byť odhalené. Odmietni taký život. To najlepšie a najoslobodzujúcejšie, čo môžeš urobiť, je postaviť sa čelom k tomu, čo chce Boh vyriešiť a prekonať strach, ktorý je s tým spojený. Dávid povedal: vyznal som ti svoj hriech a nezatajil svoju vinu. Povedal som: vyznám Hospodinovi svoje priestupky. Ty si potom odpustil vinu môjho hriechu. Žalm 32.